Že čaute ľudia. Musíme nájsť otlačky. Bo nám zase zničili bunku. Nehovor, to si nemusíš na to niečo. Tu je psík Lolka. Tu je mama. Neukážem ju celú až za niekoľko odoberateľov. Takže Lolka. Dobre, takže čo ideme preskúmať? Ideme im rozbiť auto. Takže ideme im kopnúť to auto. No takže... Baba, mám pre teba Takže ideme preskúmať. Nemá. Čo? Pozrite, ide s nami aj Lolka. Máme tu jahodky ešte. Ale máme tu krásne narcisy. Pekné narcisy tu máme. Myša pavúk! Ty si pavúk celý. Takže tu je psík Lolka. Je veľmi milá, hravá. Do toho A keby sme mali, no proste... To je naša pamäť na Dubajsku. Hej, ideme vyrábať dubajskú čokoládu. Mama, zakry si tvár. Joj, prestaň, Miša. Pozerajte, tu je mama. Celú ju neukážem. Až za niekoľko odoberateľov, maximálne 50. Sorry ľudia, nevšimajte si to. Takže ľudia už máme. Pozrite, tu budeme váriť dubajsku. Takže ako prvé musíme natrhať trávu, to bude plnka, Stano. To je čokoláda. No toto je čokoláda, ale tá tráva bude plnka. Stano. Tráva bude plnka. Stano. Čo? Bude tráva plnka. Dobre, takže ideme natrhať trávu. Lenže neviem, kde by to bolo najlepšie natrhať. Asi tam vzadu. Takže ideme tu natrhať trávu, alebo ani nie, neviem. Takže ideme, toto je naša plnka na Dubajsku. Takže trhám plnku na Dubajsku. Tu už mám, potom natrhám ďalšiu. Takže ideme dopredu, ľudia. Takže plnku na dubajskú čokoládu máme. Takže už kopeme.